sama sebe by si tetovala? Vieš čo, tetovala by som, ale nemám takú potrebu, nemám rada, keby že sa pozrám, ako mi ide ihla do kože, takže neviem, neviem či by som to zvládla. Neviem. No aj keď tetujú, neviem, či sa nám na to pozradne, nemám to rada. Vieš, hm. <laughs> neviem, také nepríjemné by to je. <laughs> že keď si predstavím, že by som sa mala sama tetovať, môžem sa určite, vieš, ale nikdy som nemala také nutkanie, že ani, ani skúšať, ani nič, vieš. Na zadok som si kedy si spravila, keď som začínala, že ako to boli, bez, bez farby že som si len tak namáčala ihlu do vody, vieš, aby som to mal troška akože mojsť, tak som si tetovala na zadok, tak ma strašne ma to bolelo. To bolo preto, ja som išla na tú ruku, lebo som chcela vedieť, že, či to boli mm -hmm. alebo nie. Vieš, keď som mala klientov, tak každý prišiel, že boli to, ne, neboli to vôbec, to je nič, to je škrapkanie. A potom mi začal robiť ruku, som skoro odpadla, za 5 minút som skoro utiekla zo štúdia, neskutočná bolesť, tak o tým mm -hmm. to nikdy nehovorím. Keď sa ma niekto pýta, boli tetovanie, áno, boli. A na akom mieste to boli najviac? Uh, na krku, pre mňa osobne krk to bolo strašné. Ja som chcela pôvodne celý krk. No a keď mi toto začal tetovať, tak rovno ho vymaš to. <says> <Sým> to> späť. Berú peníze. Na <says> toto, na to to, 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 to nič. tam sa ani nedostaneme. Tak na krku ma to bolelo, lokeť boli, táto kozma bolela hore. Vlastne všade, kde máš kosť a je tenká mm. koža, tak tam to bolí. To som práve slyšiel, že žebra třeba sú hodiť. Strašne tý. to bolí na rebrách. Mm. Tam mám úplne že len kúsok s bruchami, tam ide len taký malinký cípik a to som skoro odpadla tiež. Ale ja som zase extrémne citlivá na bolesť, takže niekde je v pohode s tým, ale ja mám, mne to príjemné určite nie na to boli. Hoci čo, aj kebyže mám nejaký nápisek, by ma to bolo. A utekol niekto tobie niekdy? Nebo nedal to niekto? Že řekl proste, že nemôžem pokračovať, strašne to bolí? No jasné. Ja? Jo? Jo. Takže proste v púrce, to, to v kúce už konec. Veľakrát, áno. Väčšinou sa, snažím tak aspoň potiahnuť. Sami to stane aj pri linkách, niekedy, že ešte nemám ani olinkované, už to nechcú. Ale, ale proste už mám... nikdy nepřijdu, nebo přijdou příště? Niektoré neprídu, ale vieš, že ja sa snažím, mám rôzne umrtovováky, tak sa snažím to umrtviť, prostě mm -hmm. proste čokoľvek, čo môžem spraviť preto, aby som si mohla dokončiť aspoň trošku tie linky, tak spravím. Ale niektorí ľudia vie, že aj keď ich to až tak neboli, ale sa proste dobre lebo že sa nenajedia, alebo sa necítia možno dobre vnútorne, tak nevedia to proste vydržať, že nevedia obsedieť to tetovanie. A hovorí že ja mám také väčšie práce, takže s tým je troška také, že fakt musíš byť na to aj po psychickej stránke, aj po fyzickej, musíš byť na to troška pripravený, vieš, aj nájsť sa, vyspať sa, vodu piť, akože nie je že len tak, že si párty teraz týždeň v kuse ide sa dať potetovať na polrukáva a tak, vieš. Že to telo, že je to, je to troška záťaž na telo, určite. Hm. Ty si říkal, jak jsou důležité ty barvy, které ty používáš, mm -hmm. ale jak je pak důležitá ta následná péče o to tetování, aby vydrželo tak, jak ty ho uděláš? Důležitá velmi tak. Na každého môže platiť trošku nejaké menšie rozdiely, ale podstata je tá istá. Takže ja vždy hovorím, že treba to umyť s mydlom a s vodou, Vieš, lebo celkovo, keď robím farbu, tak niekedy je to tak, že mokvá, alebo vieš, že fakt to musíš, že hmm. je to také, ten, také slisky, že musíš to fakt vyčistiť poriadne. A potom rada používam krémy po tetovaní. Mám také špeciálne na tetovanie. Takže ta, takáto starostlivosť, alebo potom mám ešte také špeciálne fólie a zalepím to. Vieš, aby sa tam nič nedostalo, lebo Tetovanie je v podstate otvorená rana. A hlavne veľké, keď robím, že, je naozaj že obrovské tetovanie, keď spravím ma celé vo farbe, tak je to v podstate otvorená rana, takže sa snažím uh, to proste že nejako zabaliť, aby sa tam nič nedostalo. A ten klient sa o to musí starať. Najdôležitejšie sú podľa mňa prvé tri dní, že fakt to umývať, alebo nechať to troška aj, nech to dýcha, natriť alebo tak, že záleží, či tam máš tú fóliu, alebo nie. Niektorí ľudia to nemôžu mať. Tak v tom prípade to minimálne dvakrát za deň umí, aby si to mal čisté a natriť to troška. Vieš, takže tá starostlivosť, no a keď je to zahojené, tak potom vždy odporúčam zinkový krém, lebo to je jediné, čo odráža slnečné lúče, Vieš, aby si sa proste neopálil hmm. na to, alebo potom použije, um, um, ako sa to volá, sám blok, ale zväčšuje opalovací krém. Opalovací krém, áno. 50, lebo koža, vieš, to má živý orgán. Jo. Čím viac sa spáleš, čím viac si na slnku, tak tým viac sa ti ničí koža, šúpe sa ti a tak ďalej. Takže tým viac sa ničí to te tetovanie. Keď chceš, aby ti dlhšie vydržalo a hlavne farby, lebo tie samozrejme, že počasie to zbledne, hmm. tak sa musíš trošku o to starať.